Tuto máme Picassa z raného obdobia jeho tvorby. Picasso sa zaoberal v tejto dobe, mladý Picasso, obrazami ako sú chudobní ľudia, láska muža a ženy, matky k dieťaťu, mnoho obrazov a spusty kresieb chudobných, takzvaní melancholickí ľudia, také zasnené pohľady, ale namaľoval ako reakciu na tieto modré a rúžové obdobia potom obrazy, ktoré sú veľmi výrazné, teda opustil v jemnú takú melancholickú snovú farebnosť, meditatívnu, a maľoval obrazy maximálne jednoduché, veľmi farebné, kontrastné, čisté farby, žltá, modrá, červená, biela, a obťahoval tie figury s krátkovitou čiernou olejovou farbou. A tieto skice sú prípravou k týmto obrazom. Čiže zaujímal ho predtým veľký tvar, to znamená tento obrys. Veľký tvar. Tu bola jedna farba pozadia, farba tváre, pestrá silná farba napríklad klobúku, vlasov, veľké plochy proste. A všetko to oramoval čiernou farbou, až takmer plagátov, lenže tie malby olejové sú razantné, pastózne, čiže malba je veľmi hmotná, vysoko pastózna, a ťahy šťacom sú minimalistické, ale úderné. Čiže dosahoval maximálny možný farebný efekt, aj keď pôsobil sem tam plošne, ale obrazy a tie figúry na tých obrazoch majú obrovskú hmotu a obrovskú energiu. Takže tieto kresby boli veľmi rýchle, samozrejme podľa skutočných postav, ktoré videl okolo seba. Museli kresliť veľmi rýchlo, aby zaznamenal to, čo momentálne vidí, a zároveň hneď musel aj štylizovať to, čo videl, do takého tvaru, ktorý by mu dával výraz, ktorý vycítil z tých postav, a samozrejme aj tie figúry v jeho videní symbolizovali aj tú dekadenciu vtedajšej doby a tej spoločnosti pred prvou svetovou vojnou. Čiže dostal do tých kresieb presne to, čo, po čom túžil a čo chcel nimi vyjadriť. Čiže to hľadanie jeho tvaru bolo úplne úžasné. Čiže snažil sa čo najjednoduchšie, čo najrýchlejšie zachytiť ten tvar, aby zbytočnými detailami nezaťažoval údernosť tých obrazov. Tuto vidíme taký náznak farby, ktorý rozmazal potom ešte, aby dostal aspoň aký taký odtieň, ktorý samozrejme potom na obraze urobil farebne. Toto je kresba mäkkým nástrojom, mäkkou ceruzou alebo grafitom alebo až uhlíkom, kde veľmi rýchlo zaznamenával veci, ktoré videl. Veľké plochy nahadzoval plochou, aby ušetril čas. Hmotu vlasu len
plošne, ale zároveň aj vzdušne oddelil od klobúka, ktorý a znovu ten obrys ho najviac zaujímal. Hej? Je to jasné. Ruku samozrejme takisto vidno, že mnohokrát šiel po nej, aby dostal ten tvar, ktorý naozaj chcel dostať do toho prsta, do toho palca, a tvaroval ho ako keď sochár z hliny modeluje kus, ako napríklad Roden, a každú nerovnosť tej kostnatej ruky zachytil viackrát po tej línii, takže ona dostáva veľmi silný, veľmi hrubý samozrejme kontrast oproti tej ploche, ktorá ju obklopuje, kde samozrejme tuto vynechal svetlo aj, aby si nechal dojem z tej ruky, ktorý videl práve čím živší v pamäti, a tým práve potom pri maľovaní obrazu už v ateliéri, aby zachytil, aby mu to pripomenulo to, čo videla, aby mohol čo najlepšie tú správnu, ten správny dojem z tej skutočnosti, ktorú videl, a tú emóciu, ktorú mal v sebe, správne zachytil. Tu vidíme, ako hľadal ten tvar. Je logicky, že ak by chcel ho nakresliť priam realisticky, dokonale, nemal by problém s tým. Lenže on hľadal práve tú modeláciu, ktorá dáva v tom jednoduchom obryse práve ten tvar, ktorý on cítil, že vyjadruje ten pocit z tej spoločnosti, ktorý v ňom bol. To znamená to také nervózne, trasľavé, krčovité až vypäté pocity, ktoré vyvolávala tá predvojnová doba. Taká neistota a kríza. Takže toto vlastne Picasso dostal obyčajnou čiarou a jej namodelovaním. Potom samozrejme v obraze to robil jedným ťahom, hrubým ťahom, čiernym štecom. A plochy, ktoré sú v jednotlivých oddelených tvaroch, vyfarbil úplne plošne, aby dostal čo najväčší kontrast v týchto plochách. Čiže toto je Picassova kresba, ktorú urobil určite mnohokrát rýchlejšie ako ja, lebo ja ju musím sledovať ľavým okom jeho predlohu a pravým robím vlastne túto kresbu.